V dnešnom videu si ukážeme, ako správne zatepliť ľahkú plávajúcu podlahu pomocou izolácie z kamennej vlny Rockwool. Konkrétne budeme pracovať s akustickými doskami Step-Rock Super a s RST okrajovým pásikom, ktoré výborne tlmia hluk. Najskôr si pripravte veci, ktoré budete pri práci potrebovať. Určite sa vám zíde nôž na izoláciu, zvinovací meter, vodováha na kontrolu rovinnosti podkladu a presné rezanie izolácie, vrtačka, kotúčová píla a tesárska ceruska. Pri práci odporúčame používať rukavice, tričko s dlhým rukávom a dlhé nohavice. Predtým, než začnete podlahu zateplovať, skontrolujte, či je podklad pevný, suchý a rovný. Rovný podklad znamená, že nerovnosti nesmú byť väčšie ako 2 mm. Ak tomu tak nie je, podklad je potrebné vyrovnať. Podlahu tiež dôkladne pozametajte alebo povysávajte, nesmú na nej zostať kamienky, sutiny, prach, výčnelky ani zvyšky malty. Najskôr je potrebné po celom obvode miestnosti nainštalovať RST okrajový pásik. Ten je dôležitý na tlmenie krokového hluku, napríklad z dupania alebo búchania predmetov o zem. Bez RST pásiku by sa krokový hluk mohol prenášať z podlahy do okolných stien a tým aj do ostatných miestností. RST okrajový pásik jednoducho oddelí podlahu od stien. Ak budete potrebovať RST pásik kratší než bežne dodávanú dĺžku 1 meter, jednoducho ho odrežte nožom na izoláciu. Následne položte po celom obvode miestnosti spodný okrajový pás z drevovláknitej dosky so šírkou 100 mm. Optimálne odporúčame použiť len jeden pás. V našom prípade sme museli použiť 2 vrstvy pásu, pretože remeselník mal k dispozícii iba tenší materiál. Pásy si v prípade potreby narežte pomocou kotúčovej píly na požadovanú dĺžku. Na drevovláknitú dosku potom položte horný okrajový pás z OSB 3 dosiek s rovnakou šírkou 100 mm. Nezabudnite ich ukladať na väzbu. Tieto pásy sú dôležité na zvýšenie únosnosti podlahy pri okrajoch miestnosti, kde sa často umiestňuje nábytok a dochádza k väčšiemu zaťaženiu podlahy. Celková výška okrajových pásov musí zodpovedať hrúbke izolácie Step-Rock Super, ktorú budete pokladať. V našom prípade teda 50 mm. Skôr než začnete pokladať izolačné dosky, premyslite si ich smer. Môžete ich položiť pozdĺž miestnosti alebo naprieč, vždy však opačne než finálnu podlahu, napríklad laminát. Každá vrstva podlahy by mala byť položená kolmo na tú predchádzajúcu. Správna orientácia pomáha rovnomerne rozložiť zaťaženie a zvyšuje celkovú stabilitu podlahy. S pokládkou izolácie Step-Rock Super začnite v rohu miestnosti a ďalšie dosky ukladajte tesne k sebe tak, aby medzi nimi nevznikali žiadne medzery. Len tak zabránite vzniku nežiaducich tepelných a zvukových mostov. Keď sa dostanete k stene na opačnej strane miestnosti, zmerajte si zostávajúci priestor a potrebný kus izolačnej dosky odrežte pomocou noža a vodováhy. Odrezaný kus potom jednoducho vložte na miesto. Každý nový rad dosiek ukladajte na väzbu, teda s posunom voči predchádzajúcemu radu. Rovnakým spôsobom pokračujte po celej ploche miestnosti. Teraz si ukážeme, ako správne položiť prvú, teda spodnú časť roznášacej vrstvy z OSB 3 dosiek. Počas montáže sa po izolácii neprechádzajte. Ak sa potrebujete v miestnosti pohybovať, položte si na izoláciu roznášaciu dosku, ktorá rozloží vašu váhu a ochráni izolačné dosky pred poškodením. Používajte OSB 3 dosky s minimálnou hrúbkou 15 mm a ukladajte ich kolmo na pozdĺžnú stranu izolačných dosiek Step-Rock Super. Každý ďalší rad OSB 3 dosiek opäť ukladajte na väzbu, to znamená s posunom voči predchádzajúcemu radu. Spoje izolačných a OSB 3 dosiek by nikdy nemali byť priamo nad sebou. Takto pokračujte po celej dĺžke miestnosti. V prípade, že bude potrebné OSB 3 dosku skrátiť, použite kotúčovú pílu. My sme zámerne nepoložili OSB 3 dosky po celej ploche, aby bolo vidieť jednotlivé vrstvy zateplenej podlahy. Na spodnú roznášaciu vrstvu OSB 3 dosiek budete teraz pokladať druhú, hornú časť roznášacej vrstvy z OSB 3 dosiek. Odporúčame medzi obe vrstvy vložiť PE fóliu alebo inú podložku.
Vruty alebo sponky, ktoré budú držať obe vrstvy OSB 3 dosiek pohromade, sa totiž môžu časom mierne uvoľniť. Týmto spôsobom zabránite vrzganiu dosiek pri bežnom používaní. Nezabudnite pokladať PE fóliu s presahom a jednotlivé pásy navzájom zlepte na to určenou lepiacou páskou. Na spodnú vrstvu OSB dosiek teraz položte druhú, hornú časť roznášacej vrstvy, opäť z OSB dosiek s hrúbkou minimálne 15 mm. Dosky ukladajte kolmo na spodnú vrstvu a zároveň na väzbu, to znamená, že škáry nesmú byť nad sebou. Ak by sa škáry stretli, podlaha by v danom mieste nemusela byť dostatočne únosná a mohlo by dôjsť k jej preliačeniu do nášľapnej vrstvy. Správne striedanie roznášacích dosiek teda zabezpečuje stabilitu aj dlhú životnosť celej konštrukcie. Obe OSB 3 dosky teraz pevne spojte vrútmi alebo sponkami. Mali by byť dostatočne dlhé na to, aby prešli oboma doskami a končili v izolácii, nikdy nie v podlahe. Inak by sa mohla narušiť akustika. V našom prípade má každá OSB 3 doska hrúbku 15 mm, preto použijeme 5 mm vrúty s dĺžkou 50 mm. So skrutkovaním začnite vždy v rohoch hornej roznášacej OSB 3 dosky a potom pokračujte rovnomerne po celej jej ploche. Vrúty rozmiestnite približne každých 30 až 40 cm, pričom od okraja dosky je potrebné dodržať odstup minimálne 2 cm a maximálne 5 cm. Ak budete dosky spájať sponkami, použite sponky s pílovým ostrím. Aj tu platia rovnaké pravidlá. Minimálna dĺžka sponiek je 40 mm, aby bezpečne prešli oboma vrstvami OSB 3 dosiek. Podklad máte pripravený na posledný krok, položenie finálnej nášľapnej vrstvy podlahy. Na tomto modeli miestnosti sme chceli ukázať všetky časti ľahkého akustického zateplenia podlahy. Vy ale pred položením finálnej podlahy ešte zrežte RST pásik tak, aby sa zarovnal s hornou hranou OSB 3 dosky. Na roznášacie OSB dosky môžete inštalovať takmer akýkoľvek typ podlahy, napríklad laminátové podlahy, ktoré sa pokladajú ako plávajúce bez lepenia, vinyl, koberec alebo PVC v rolkách, prípadne aj keramickú dlažbu, ak je správne pripravené lepenie. Pri pokládke nezabudnite na dilatačné medzery po obvode miestnosti a okolo prestupov, ktoré odporúčame dodržať kvôli prirodzenému rozpínaniu podlahy vplyvom vlhkosti a tepla.